čerpania v budúcom období. Tam sú stanovené ekonomické kritériá a ďalšie iné podmienky, ktoré musí farmár, žiadateľ splniť, aby mohol ísť do týchto výziev. Tie samotné výzvy, čo ste sa pýtali, je čas zimného obdobia, kde treba nachystať projekty, treba nachystať všetky doklady, všetky potvrdenia. Čiže myslím si, že pokiaľ by sa jednalo aj napríklad v osi 2 o zlepšenie životných podmienok zvierat alebo nejaké investičné zámery, v niektorých oblastiach pre prírodné podmienky, sneh, hlad, mráz, nebude možné ani stavbu započať skôr v tom druhom. Dobre, prepáčte, preruším vás, budeme pokračovať ďalej, ale je tu prvá otázka prostredníctvom e-mailu. Áno, drobní chovatelia možno ani netušia, že môžu o nejakú dotáciu požiadať. Napríklad inžinier Kožár z Búča píše: chovám doma kozy, ale len 4. Môžem aj na ne dostať dotáciu? Takže veľmi praktická otázka. Skúste zodpovedať. Teoreticky môže, pokiaľ bol v minulosti žiadateľom, mal poľnohospodársku pôdu, uplatnil si žiadosť o niektorú z podpor v predchádzajúcom období, bol zaradený do systému, bude môcť aj v tomto období. Do tých kvôz mu bude chýbať v podpore špeciálnom, ktorý je na podporu veľkých dobyčích jednotiek, tam mu budú zrejme chýbať nejaké kusy, ale v tých ostatných podporách, kde sa doslova aj vyžaduje zaťaženie veľkými dobyčími jednotkami, tak tam bude môcť aj na nejaké ustajňovacie alebo iné kapacity. Tak verím, že sme inžinierovi Kožárovi pomohli. Skúsme teraz celkovo zhodnotiť program z vášho pohľadu ako beneficienta. Poznáte tú pracovnú verziu, ktorá by mala byť na 99% zhodná s tým, čo sa má schváliť v Bruseli. Ako ho hodnotíte? Je dobrý? Budeme hodnotiť až po prvých výzvach, vyhodnotení kvôl, obdržaní finančných prostriedkov. Pokiaľ sa splní to, čo sa v týchto dokumentoch predkladá, skrátia sa doby na vyhodnotenie, skrátia sa lehoty na vyplatenie, obdržanie finančných prostriedkov, obsiahnu stagnáciu a pokles stavov dobytka, zlepšia sa podmienky ustajňovacie, skladovacie kapacity a ďalšie, povedal by som, výzvy alebo problematika víziev, ktorá sa očakáva, budú poriešené obce do 700 obyvateľov alebo tie, ktoré sa dostali do zdrojov alebo prostriedkov možnosti čerpania z týchto výziev, budú tam prostriedky na diversifikáciu poľnohospodárskej činnosti, tak to môže zlepšiť celkovú situáciu. Tá filozofia, ktorú postavila vláda, doplniť alebo doplatiť platby na plnú výšku úrovne ostatných krajín spoločenstva, či v tomto roku je to 80%. Prepáčte, opäť vás preruším, aby sme dali priestor diváckej otázke. Dobrý večer. Dobrý večer, to je Kozinka Bánovce. Ja by som sa chcel spýtať, či môžem dostať dotáciu na pestovateľskú pálenicu, na nákup novej techniky. Ďakujeme za otázku, neviem, či viete odpovedať. Našiel sa takýto titul v novom programovacom období? Obávam sa, že z programu rozvoja vidieka pre poľnohospodárov nie, možno skôr z ministerstva hospodárstva, kde sú druhospracovatelia a ďalší, ktorí sa dostali, lebo nepôjde ten program len z nášho ministerstva, pôjde aj z ministerstva hospodárstva a niektoré veci aj z ministerstva životného prostredia, dokonca v niektorých veciach aj ministerstvo výstavby gestorom. Dobre, poďme ďalej. Vy ste zároveň aj predsedom Agromontány, čo je Združenie poľnohospodárov z horských podmienok. Ako hodnotíte čerpanie tých predchádzajúcich programov z vášho pohľadu? Ja mám aj taký graf. V podstate na kameru, ak ho vieme. Dobre, máme ho aj v počítači, pripravila nám ho kolegyňa Mariana, takže poprosíme aj ju a skúste nám vysvetliť, o čo ide na tom grafe. V predchádzajúcom období sa skôr zamerala Slovenská republika na prefinancovanie rastlinnej výroby. Nechcem povedať, že intenzívne oblasti, ale boli tie prostriedky alokované skôr na podporenie konkurencieschopnosti v rámci okolitých krajín a opomenuli sme ako štát na živočíšnu výrobu. Čiže došlo alebo dochádza k neustálemu poklesu početných stavov hovädzieho dobytka, ale musím povedať, že dnes už aj ošípaných dostali sme sa na historické minimá. Pokiaľ nezastavíme tento úpadok a nepodporíme samotný chov hospodárskych zvierat, môže sa stať, že pri ďalšom a ďalšom poklese nebudeme nielen sebestační, ale nebudeme piť a konzumovať produkty z vlastnej výroby. Aby sme sa ešte trochu vrátili k tomu grafu tými bielými... Tie najtmavšie plochy, tmavomodré,
alebo tie najtmavšie plochy boli oblasti, územia, kde tých prostriedkov bolo najviac, čiže podľa farebnosti alebo podľa tmavej farby, čím tmavšie, tým viac finančných prostriedkov. Takže najviac europeňazí išlo najmä na tie južné okresy, ktoré z vášho pohľadu tých peňazí možno nepotrebujú až toľko ako vy v tých hornatých oblastiach, kde sú práve biele miesta, kde tie peniaze išli najmenej, áno? Nepovedal by som to takto, pokiaľ zoberieme ďalší graf a máme tu na oblasti, ktoré sú podľa kritérií Európskeho spoločenstva brané za znevýhodnené alebo horské a ďalšie kritéria ostatné znevýhodnené. Podľa tejto či je tu naopak. Tie najtmavšie sú tie znevýhodnené a inak obmedzené. A treba povedať, že Slovensko je z krajín, či už E15 alebo E25 alebo teraz E27 po Slovensku najhornatejšie. Čiže je najviac znevýhodnené samotnou polohou, reliefom krajiny. V našich podmienkach, pokiaľ odídeme od produkcie a budeme žiadať prostriedky, tak nám tie prostriedky bude potrebné dávať na zadržanie alebo udržanie rázu krajiny a osídlenia v rámci celého Slovenska aj v rámci, povedzme, Slovenska a Slovenska v rámci krajín Európy. Zaznieva na stranu poľnohospodárov aj veľa kritiky, že prejedajú príliš veľa peňazí daňových poplatníkov, príliš veľa dotácií. Vy ste si pripravili aj graf, kde porovnáme dotovanie v európskych krajinách a kde porovnáme dotovanie na Slovensku. Takže skúste nám to veľmi krátko komentovať. Pokiaľ sa pozrieme na ten graf, Slovensko je úplne vpravo a už z tej grafickej časti je vidieť, že tých prostriedkov bolo najmenej nie len z pristupujúcich krajín V4, toho spomínaného Slovenska, ale aj v rámci EU15, EU25 a pokiaľ v tomto roku dobehnú aj ďalšie krajiny, ktoré vstúpili, že aj v porovnaní s E27 sme v rámci týchto podpor obdržali najmenej prostriedkov na hektár poľnohospodárskej pôdy. Ostatné krajiny si uvedomujú možnosť podpory alebo vytvárania zdrojov. Robí to aj stará členská základňa Európskej únii. Podporujú aj mimocenovými alebo inými nástrojmi. Je tam iný daňový, iný odvodový a povedzme aj účtovný systém, kde sa snažia udržať za každú cenu poľnohospodárstvo rovnomerne alebo proporcionálne v každej oblasti svojho daného územia štátu, aby udržali aj raz aj osídlenosť krajiny. Ďakujem vám za rozhovor. Čas určený pre túto diskusiu sme vyčerpali. Ja len pripomínam, že téme programu rozvoja vidieka sa budeme venovať určite aj vo Farmárskej revi, takže sledujte aj nás. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem.